Mesto Žilina v minulom roku prevzalo pod svoju správu parkovaciu politiku v meste. Upravilo ceny, zmodernizovalo parkovacie automaty či zmenilo dopravné značky na parkovacích miestach. Mestská polícia začala pomocou modernejšej technológie kontrolovať samotné dopravné priestupky a tých veru neustále pribúda. Tak sa mesto rozhodlo posilniť tím kontrolórov. My sme hneď začala prebiehať aj kontrola v uliciach mesta, ale keďže kapacitne sme už vedeli, že nemôžeme vyťažovať len mestskú políciu, pretože majú aj iné povinnosti v uliciach mesta, tak sme pristúpili k tomu, že už v decembri sme prijali 2 ľudí, tzv. Parkovacích kontrolorov, a od januára tohto roku ich chodí v uliciach 2 smenách, to znamená od 6 rána až do 10 hodiny večera. 6 ľudí vždy v smene traja, ktorí v tej zóne parkovania, ktorú dneska máme v rukách, kontrolujú porušovanie predpisov. Počet priestupkov za zlé parkovacie miesta rapídne stúpol. Štatistiky mestskej polície hovoria, že len za 3 mesiace kontrolóri rozdali takmer 1000 pokút. Pričom, ak by bola na každú z nich uplatnená plná suma v rámci objektívnej zodpovednosti, mesto by inkasovalo do svojho rozpočtu viac ako 70 000 eur. A to v tomto roku počíta žilinská samospráva s výberom až 1 milióna eur. Evidujeme pomerne vysoký nárast týchto priestupkov, ktoré riešime objektívnou zodpovednosťou, to potom rieši samozrejme mestská polícia. Chceme to pokračovať, pretože chceme, aby ľudia aj videli, že to mesto to kontroluje tých ľudí, ktorí ten systém obchádzajú alebo porušujú. Samozrejme z rozširovaní parkovania na území mesta budeme nielen zvyšovať počet týchto ľudí, ktorí budú kontrolovať v uliciach, ale samozrejme tak ako aj iné samosprávy rátame s nákupom vozidiel, ktoré budú snímať značky. Dneska nám to legislatíva, aj technické normy a všetko umožňujú, takže takáto bude vlastne cesta mesta. Finančné prostriedky, ktoré sa vyberú za nesprávne parkovanie, budú využité v novozriadenom fonde mobility. Tento fond bol založený na rozvoj parkovacích miest a budovania dopravnej infraštruktúry. Všetky peniaze, ktoré sa takto vyberú, akurát do zastupiteľstva teraz vo februári idú k tomu príslušné materiály. Chceme ich, ja to tak ľudovo poviem, vytvárame fond mobility, ktorý by mal byť naplňaný finančnými prostriedkami z parkovania a z priestupkov. A z týchto peňazí, okrem teda réžie, ktorú potrebujeme zabezpečiť pri správe parkovania a parkovacej politiky, budeme finančné prostriedky, ktoré napríklad na rok 2024 odhadujeme vo výške 1 milión eur, vracať naspäť do systému, do budovania rekonštrukcie parkovacích miest, do prípadne vybudovania záchytných parkovísk, ale samozrejme aj na iné typy mobility, do cyklotras a tak ďalej. Vedenie mesta ako aj samotní poslanci už teraz avizujú a veria v čo najskoršie spustenie parkovacej politiky na sídliskách. To však bude zavádzané postupne a ukončené by malo byť v roku 2027. Celý systém by sme chceli spustiť na území mesta v roku 2027. To je ďalšia súčasť materiálov, ktorá pôjde poslancom. A po spoplatnení na území celého mesta samozrejme bude predchádzať tomu komunikácia s občanmi, aby vedeli vlastne, čo mesto chce robiť, ako to chce robiť, prečo to chce urobiť, pretože potrebujeme to pochopenie zo strany občanov, tak očakávame aj po vzore iných miest, že to bude rádovo také sumy, ktoré pomôžu potom budovať dopravnú infraštruktúru na území mesta. Plesová sezóna 2024 je v plnom prúde a členovia folklórneho súboru Rosutec tak na jeden večer vymenili svoje ľudové kroje za plesové róby. Je to taká interná záležitosť náš folklórneho súboru Rosutec. Sú tu bývalí členovia, aktívni členovia terajší. No a samozrejme máme tu aj nejakých hostí, ktorí boli na tých začiatok a neopustili ich. A je to také, že je to také naše, folklórne a také rozsučiarske. Tradícia plesu začala už v roku 2015, no pandémia spôsobila jeho dočasné prerušenie. S o to väčšou radosťou sa tak folklórna rodina zišla tento rok. Vždy to je 100% zábava, nakoľko ja som bývalý člen folklórneho súboru Rosutec. Niekoľko rokov som tancoval, takže my sa zúčastňujeme aj s manželkou, aj s takými 5 manželskými pármi každoročne, verne a kým nám mnohí slúžia, tak navždy. Som tu asi 4-krát, ale ples sa konal už viackrát a myslím, že všetci sme sa strašne tešili, hlavne kvôli tej veľkej pauze, ktorú sme tu mali kvôli korone. Takže myslím, že dnešný ples je veľmi dlho očakávaný a všetci sa tu maximálne užijú. Hudba, tanec, spev nepochybne patria nielen k folklóru, ale aj dobrej plesovej zábave. Rozhodne nechýbali ani na tomto podujatí. A koľko párov tanečných topánok si teda účastníci priniesli? Áno, donesla som si tenisky, takže naozaj očakávam veľkú zábavu. Mám iba jedny, spolieham sa na to, že som kúpil kvalitné, ale
verím tomu, že dnes sa bude ozaj veľmi tancovať, ale myslím si, že tie jedny budú stačiť. Zaujímalo nás aj to, aké hudobné žánre možno na folklórnom plese čakať a ktorá pesnička všetkých zaručene rozospieva. Tá už podľa mňa odznela, to je asi to na zdravie, to je také, že tam sa naozaj každý chytí, keď si pripijame, ale aj pri tanci si myslím, že veľa ľudí pozná slova, takže ako náhle začne nejaká folklórna pesnička, tak neverím, že tu nejaký folklorista ostane ticho. Síce sme folkloristi, ale my tak či tak si radi užívame vlastne či už modernú hudbu, alebo latino, alebo hoci čo sa vlastne na plesoch hráva, tak to my si radi vypočujeme. Takže myslím si, že všetky vlastne žánre hudby budú dnes vlastne hrané. Súbor má aktuálne okolo 60 členov a patrí medzi výrazných a oceňovaných interpretov slovenskej ľudovej kultúry. Okrem tréningov a vystúpení sa budú jeho členovia v tomto roku chystať na veľkú udalosť. Rok 2024 je to taký, že prípravný rok pre výročie naše, ktoré sa bude konať o rok. A budeme mať 60. výročie, takže je to také už spojené s týmto príprava, dramaturgia, režia, nové kroje dávame šiť. Takže už pripravujeme výročie na budúci rok. Takže je to super, no. Žilinskí mladíci hnaní dopredu viac ako 10 000 fanúšikmi si poradili s rovesníkmi z Dortmundu 2-1. Mladí šošoni museli otačať skóre, keď po prvom polčase išli do šatne za nepriaznivého stavu 0-1. V tom druhom sa im podarilo zápas otočiť vo svoj prospech po góle Vaľka a triumf zabezpečil minútu pred koncom hracieho času striedajúci Pekelský. Sme veľmi šťastní z tohto výsledku aj pred tou kulisou, jaká nás prišla podporiť, ale najviac ma teší to, že sme vlastne to vyhlásenie trénera pred zápasom, keď nás nazval, že sme nie futbalovým mužstvom, ale bojovným, tak dneska sme ukázali, že vieme aj futbal hrať a že sme ich v podstate porazili a vyradili z kola. Mladí šošoni nezložili zbrane a napriek jednogólovému manku zlepšeným výkonom v druhej polovici zápasu si vybojovali postup do 8-finále Mládežníckej ligy majstrov. Zvolili sme náročnú taktiku proti nim. Niektorí chlapci toho mali fakt atleticky veľa. Ale proste museli sme to vydržať. Cez polčas sme ich nabadali, nejaké veci sme si ukázali, čo nám nefungovalo prvý polčas a ako nabadali sme k tomu, že určite ten zápas máme šancu otočiť, respektíve dorovnať a vyhrať na penalty, ale sme šťastní, že sme to v riadnom hracom čase. Šošoni tak vyrovnali najlepší výsledok slovenského zástupcu v Mládežníckej lige majstrov, ktorý dosiahli práve Žilinčania pred 2 rokmi. Sú to podobné pocity ako proti Sparte, keďže tam sme vyrovnali v poslednej minúte a je to niečo neskutočné a všetci sa z toho tešíme. Tak samozrejme, že to je veľký úspech, čo sa týka aj slovenského futbalu, ale hlavne žilinského futbalu a reprezentujeme. Oporou mladíkov bol 5-gólový Vladimír Vaľko, ktorý vyrovnával na priebežných 1-1. Trénujem každý týždeň, každý deň trénujem. Že by som mohol týmu pomôcť a som rád, že sa mi to aj dnes podarilo. Prišli sme do šatne cez polčas a vrali sme si, že máme na to dať gól a že proste musíme dať nejaký rýchly gól a som rád, že som ho dal a verím, že nám to mentálne pomohlo a ten druhý gól to už sa nedá ani opísať. Piatkový žreb môže Žilinčanom dopriať opäť zvučného súpera. Kapitán prezradil, s kým by si chcel zmerať sily on. Ja som chcel Barcelonu chytiť, ale tá vypadla tak... Taký Real Madrid by som sa nenahneval. Žilina hostila cez víkend premiérový ročník podujatia Slovenský pohár veteránov. Za myšlienkou stojí tým okolo Romana Jantošíka, ktorý organizuje v Žiline podujatia streetballu proti rakovine. Dnes tu máme prvý ročník Slovenského pohára veteránov. Odborne nazývaný aj maxi basketbal, to znamená basketbal starších hráčov na 40 rokov, konkrétne v Žiline. Dnes máme kategóriu 40 a 50 ročných, alebo starších ako 40 a starších ako 50. No a turnaj sa koná v 3 telocvičniach, na základnej škole na Hájiku, v Budatine a na Gaštanovej. Pôvodná myšlienka sa rodila dlhšie a postupne vlastne dozrela potom, ako sme sa zúčastnili majstrovstiev Českej republiky minulý rok v máji v Klatovoch. No a sme sa teda rozhodli, že budeme mať niečo aj na Slovensku, lebo nič sme tu nemali, tak sme to vlastne zorganizovali. Náš tím v podstate streetball proti rakovine a
ostatní naše spriaznené duše. Turnaj vyvrcholil zápasmi v sobotu po obede. V súboji o 3. miesto podľahli hráči domácej starej školy 75-76 po predĺžení Jersey Squad a vo finále sa z víťazstva tešil tým Bellybir zo Spišskej Novej Vsi, ktorý si poradil s bratislavskými Klokánmi 57-43. Sme takí pozbieranci z celého Slovenska a niečo z východu, niečo zo stredu. Akurát západ sme, ale nie, máme Ríša Kleina z Levíc, takže z celého Slovenska takých basketbalistov, čo som niekedy s nimi hrával, tak som obvolal a dali sme sa takto dokopy a prišli sme si zahrať. Prišli si zahrať a nakoniec prešli turnajom ako nôž maslom. Zápasy nepostrádali kvalitu, čo potvrdili víťazi turnaja i samotný organizátor. Týmy máme teda zo Slovenska, 2 týmy z Čiech a 1 tým dokonca z Poľska, kde v podstate tieto české a poľský tím sú týmy, ktoré chodia už dlhšiu dobu po takýchto veteránskych turnajoch. A v zásade zo Slovenska máme náš domáci žilinský tím a potom v podstate z celého Slovenska Bratislava, Svít, Ružomberok, proste sú tu chalani z celého Slovenska. No super to bolo, nám sa to určite páčilo, je to také spestrenie, nevideli sme sa dlhé roky. Sice každý trošku hrá basketbal v tom svojom meste, kde býva, ale naozaj už roky to bolo. Roky sme sa nevideli a teraz sme sa stretli a s chuťou sme si myslím, že zahrali. Dokonca vyhrali, takže je to super.